Počúvajte, čo tu píšu. Majú naši policajti tie chytré okuliare na čítanie tvári? Ak áno, nech sa pozrú do zrkadla a aj Google im povie, že sú úplní debili. Hlavne Julo. Nechápem, odkiaľ by mohol Google vedieť, že som debil. Ja tiež, teda. Nechápem. No, ja nechápem, prečo nemáme také okuliare. Aké okuliare? No také, že máš v nich počítač, vieš, napríklad, že pozrieš sa na človeka a vidíš, že Alexander Huštak, hej, že meno, priezvisko, rodné číslo a vieš, čo spáchal. Potom nemusíš volať ani na stanicu. No. Ty, ale toto vôbec nie je zlá myšlienka. No, toto určite nie. No tak navrhni to Sony, bude nadšená. Ty si uvedomuješ, že vôbec neplníš jej rozkaz? Počkaj, ja si pozerám hodnotenie od občanov. Aha. Ja som naozaj netušil, že ma tu ľudia až tak kriticky vnímajú. Tento píše, jediné, čo sa dá na Julovi oceniť, je jeho tupé. To má odkiaľ. Dobre, odlož to a poď mi pomôcť. Chyť tú lopatku. Julo. Ty máš lepšie známky ako Jakováč. Podri sa na to. Je toto možná Huštak, je na tom najlepšie. Ale kašli na to, prosím ťa, veď všetky tie komentáry a známky, to je však, to je obyčajná hlúposť. Ako to robíš? Huštak, jak je to možné? Ako je možné, že teba majú ľudia radi a mňa nie? Veď tam mám ešte lepšie fotky, to musíš uznať. Mám tam aj auto, dom, chatu, mám tam ženu. No dobré, Julo, ale že u mňa ľudia vedia, že sa na mňa môžu 100% spoľahnúť. Som im k dispozícii 24 hodín denne, môžu mi zavolať čím len chcú. Hlavne tomu neverte, čo je na tom internete, dobre? Polovica z tých profilov je vymyslených alebo sfalšovaných. Jaj, tak to je to! Jasné, ty si si to sfalšoval. Haha, tak to sa ti potom dvíhajú rejtingy, jasné. A čo vám šíbe? Čo vám šíbe? Ja som si nič nesfalšoval. Mňa jednoducho ľudia majú radi. Že to hovoríš práve ty, potom ako si sa k ním správal. Dobre, sa ani nečudujem. Kľud, kľudite sa, kľud, hej! Hej, takto skáčete na tej návnady? Chce nás rozoštvať? No a viditeľne sa jej to darí. Hovorí ten, čo dostal peťku. Musím? Pozrite sa, keby tie ratingy nefungovali, tak by ich Soňa nezavádzala. To dá rozum. Fakt taký naivný? No nič. Keď musíš, tak musíš. Počkej, kam ideš? Idem do terénu. Nie? Áno, idem na pochôdzku, musím si zdvihnúť rating, lebo dostanem výpoveď. Aha. Ja som práve dostal trojku. Vám fakt hrabe, chlapci. Dostal som trojku. Dostal som trojku. Dostal som trojku.